Poslankyňa mestského zastupiteľstva Iveta Antalová už dlhšie rozmýšľala nad zorganizovaním mestského trhíku. Akciu dvakrát kvôli pandémii koronavírusu museli odložiť, avšak tento rok sa ju už podarilo úspešne zorganizovať. Park nám ožil, koná sa tu mestský trhík. To je vlastne akcia, ktorú sme mali naplánovanú už pred koronou. Dvakrát sme ju prekladali kvôli pandemickým opatreniam, nakoniec sme ju museli bohužiaľ zrušiť. Ale sme si povedali, že na to, aby sme ju neuskutočnili, je to príliš pekná akcia, nechať ju v šuplíku, tak sme ju vytiahli a vlastne túto akciu sme usporiadali teraz. Akcia mala okrem iného za úlohu podporiť i tvorcov z Nového mesta nad Váhom a okolia. Alebo teda ukázať ich tvorbu širšej verejnosti, umožniť rodinám s deťmi stráviť pekný deň v parku. A zároveň sme tomu chceli dať ale aj taký environmentálny rozmer a nejakým spôsobom trošku aj túto akciu poňať tak, že spropagovať aj separovanie udržateľný štýl života, lebo vlastne to s tou lokálnou tvorbou a s takýmto slow prístupom súvisia. A zahývame všetkým, ahojte, tu sme a urobíme mňam, mňam, mňam po brúšku. Mňam, mňam, mňam. A macka urobíme brum, brum, brum. Za touto akciou vlastne stojí ateliér nápadov, potom vlastne Soul Art, ktorý mal na starosti takúto túto zábavnú jedálenskú zložku a plus ešte ja ako taký styčný dôstojník a ako taký organizátor za stranu mesta. A ďakujeme samozrejme za podporu aj mestu Nové mesto nad Váhom, ktoré túto akciu umožnilo a ešte by som chcela vypichnúť aj podporu technických služieb mesta. David Svitač, Televízia Pohoda.